Vyznáme svoju vieru, verím jedného Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného i neviditeľného, jedného Pána Ježiša Krista, jednorodeného Syna Božieho, zrodeného z Otca pred všetkými vekmi, svetlo zo svetla, pravého Boha z Boha pravého, splodeného nieskvrného, jednej podstaty s Otcom, skrze Neho bolo všetko stvorené. On pre nás ľudí a pre našu spásu zostúpil z nebies a mocou Ducha Svetého zasvetilo z Márie Panny a stal sa človekom. Za nás bol aj ukrižovaný, za vlády Poncia Piláta bol mučený a pochovaný. Ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa Svätého písma a vstúpil do neba, sedí po pravici Otca a zasa príde v sláve súdiť živých i mŕtvych a jeho kráľovstvu nebude konca. I v Ducha Svätého, Pána oživovateľa, ktorý vychádza z Otca i Syna, jemu sa zároveň zdáva tá istá plná sláva, ako Otcovi a Synovi. On hovoril ústami prorokov v jednu svetu všeobecnú apoštolskú cirkev. Vyznávam jeden krst na odpustenie hriechov, očakávam skriesenie mŕtvych a život budúceho veku. Včera, ktorý si na nebesi a posvedzame do Tvoje kráľovstvo, Tvoje vývoľa, Tvoje ako mne byť taký na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Kráľ by sa Bohorodička Panna Mária, milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Lebo si porodila Krista Spasiteľa a Vykupiteľa našich duší. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i bolstvo Tvojho najnižšieho Syna nášho Pána Ježiša Krista. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Oče, obetujem Ti telo a krv, dušu i bolstvo Tvojho najmilšieho Syna nášho Pána Ježiša Krista. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné mučenie. Maj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné mučenie.
Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Teho, čo obetujem i telo a krv duši, Kristovu, Tvojho najmilšieho Syna nášho, Pána Ježiša Krista. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Večný Oče, obetujem ti telo a krv duši i kostí Tvojho najmilšieho Syna nášho, Pána Ježiša Krista. Na odčinenie našich hriechov i hriechov celého sveta. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Pre Jeho bolestné umúčenie. Máj milosrdenstvo s nami i s celým svetom. Svätý Bože, svätý, silný, svätý, nesmrteľný. Zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý, silný, svätý, nesmrteľný. Zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Svätý Bože, svätý, silný, svätý, nesmrteľný. Zmiluj sa nad nami i nad celým svetom. Modlíme sa Pánovi. Pane, zmiluj sa. Pane, čo by ste si nadužil, aby sme boli milosrdní ako nebeský Otec, a povedal si nám, že kto vidí teba, vidí jeho. Ukáž nám svoju tvár a budeme spasení. Pohľad plný lásky, vyslobodil Zachéja a Matúša z otroctva peňazí, oslobodil cudzoho hriechu a Magdalenu z hrania šťastia i vás stvorení. Dojal Petra sa za podhradia a zaistil rány kajúcemu lotru. Daj nám počúva slova, ktoré si povedal Samaritánke, tak, ako keby si hovoril každému z nás, keby si poznala Božina. Ty si viditeľnou tvárou, neviditeľnou Otca Boha, ktorý prejavuje svoju všetkú slovnajme sa zodpustenie a milosrdenstvo. Daj, aby cirkev bola osvete viditeľnou tvárou teba, svojho Pána, skrieseného a osvateného. Ja si siervi a tvoji služobníci boli zaviedli slabosťou aj tak správne spolucitenie s tými, ktorí sú v nevedomosti a obnú. Daj, aby sa kráži, kto za niektorých z nich príde cítil očakávaný, milovaný a zároveň Božím odpustením. Zložili svojho ducha všetky nás posvedie o pomázaní, aby jubileo milosrdenia slobodol rokov Pánovi milosti, aby tvoja cirkev mohla znovu našim prinášať chudobným dobrú zved zajatým a utlačeným zvestovať slobodu a slepým prinášať vrátiť zrak. Na prosby pre svätej Bohorodičky Matky milosrdenstva zmiluj sa nad nami a spás nás, lebo si dobrý a miluješ nás. Amen.